Predseda Trenčianského samozprávneho kraja Jaroslav Baška prišiel v rámci svojho tradičného trojkráľového výjazdu aj tento rok poďakovať za minuloročnú prácu profesionálnym hasičom a zamestnancom správiť si Počas neformálneho rozhovoru s príslušníkmi hasického a záchranného zboru sa informoval na technickú vybavenosť a výjazdy, ktorých mali v minulom roku 167. 19 príslušníkov zboru má k dispozícii dve cisterny, automobilový rebrík, dve štvorkolky a dve auta hasickej záchrannej služby. V stredisku správy ciest pracuje 21 zamestnancov, ktorí v Miavskom okrese správujú 183 km ciest. V tomto roku im pri práci bude pomáhať už aj nová technika. Župa na ňu z rozpočtu pre všetky svoje cestmajsterstvá vyčlenila takmer 2,5 milióna sem na Miavu z tejto techniky ide jeden komplet nový sypač, Mercedes, a ide sem ešte aj jedna kosa, jeden traktor s Kosov zase na letnú držbu, je to traktor Kubota, ak sa, ak sa nemýlim, a ešte dostali nejaké, nejaké, ďalšie vozíky, takže som rád, že tu na Mijavskej kopanice, už z tej prvej várky vlastne, z tých 2,5 milióna ide, ide táto dôležitá technika, či už na letnú, respektíve na zimnú držbu. My v tomto chceme pokračovať. Súťaží sa už ďalšia varka za ďalších 2,5 milióna eur. Takýmto spôsobom behom 4 rokov chceme v hodnote 10 miliónov eur pomieňať tú techniku. Navštívil som vlastne takýmto spôsobom celý kraj. Som rád, že všetkým týmto zložkám, tým bezpečnostným zložkám, záchranným zložkám, ale aj našim cestárom sa zvyšujú opäť po roku platí o ďalších 10%, čiže od 1. januára tohto roku tarifné mzdy idú o ďalších 10% hore a Myslím si, že si to naozaj plne zaslúžia. Ochraňujú životy, zdravie a majetok všetkých občanov Trenčanského kraja. Za to im patrí naozaj takáto uh, moja, uh, moja vďaka a som rád, že ich môžem takto každý rok osobne navštíviť a takto im poďakovať. minulom roku stála zimná údržba kraj 2,9 milióna eur. Na jeho území sa o stav vozoviek a prejaznosť stará celkovo 11 cez majsterstiev. Zabezpečujú údržbu 344 km ciest druhej, 1142 km ciest tretej triedy a takmer 300 km ciest prvej triedy, ktoré vedú naprieč krajom. Niekedy je tá zimná údržba lasnejšia, niekedy je drahšia, záleží teda o tej, o tej sezóny, ale tie finančné prostredky, ak by sa aj nejaké úspory, tak ostávajú správe ciest a potom sa využijú, či už potom na ďalšie odmeny, napríklad cez leto, keď sa robí letná udržba, alebo sa nakupí rôzna drobná technika a tak ďalej. Takže e, tie financie ostávajú na ďalší rozvoj, na ďalšie použitie v rámci správy ciest a tých cest ktoré to naozaj potrebujú.